Vedecká teória Veľkého tresku a Tóra. Sami psol. Podľa Tóry bol vesmír stvorený procesom božského stvorenia, ako je opísané v knihe Genesis, kapitola 1. Ako bol vesmír stvorený podľa vedy? Je možné, že udalosti stvorenia podľa Tóry, ktorá nám bola daná pred 3300 rokmi, skutočne zodpovedajú najnovším vedeckým teóriám o spôsobe vzniku vesmíru? Podľa modernej fyziky bol vesmír stvorený udalosťou nazvanou Veľký tresk. Ide o objav z polovice 20. storočia. Čo je Veľký tresk? V skratke, teória Veľkého tresku hovorí nasledovné. Celá hmota celého vesmíru už existovala od prvého okamihu. Všetká hmota celého vesmíru, teda všetky elektróny, protóny a všetko, z čoho je vesmír zložený, bola sústredená na počiatku času v malom bode menšom ako hlavička špendlíka. Dôležitá poznámka. Ako sa tam dostala všetká hmota? Nikto nevie. Celý vesmír, jeden bod. Celý vesmír bol sústredený v tomto počiatočnom bode. To znamená, že aj z priestorového hľadiska bol tento bod celým vesmírom. Nebolo možné stáť vedľa tohto bodu, pretože neexistovalo žiadne miesto vedľa bodu. Tresk. V určitom momente došlo k výbuchu. Obrovský záblesk energie zaplavil celý vesmír. Jedným z dôkazov Veľkého tresku je existencia tejto energie dodnes. Ide o žiarenie, nazývané kozmické mikrovlnné pozadie, ktoré dnes prichádza na Zem zo všetkých smerov a je zachytávané vedeckými prístrojmi. Energia sa ochladila a podľa Einsteinovho vzťahu E = mc. Energia sa rovná hmotnosti krát rýchlosť svetla na druhú. Sa energia premenila na hmotu. Vďaka gravitácii sa hmota začala zhromažďovať do zhlukov, čím vznikli zhluky galaxií, hviezdne zhluky a hviezdy. Počiatočný bod sa začal rozširovať a nafúkovať a postupne sa zmenil na trojrozmerný priestor, ktorý poznáme dnes. Jedným z dôkazov Veľkého tresku je presne tento jav. Vesmír sa rozpína dodnes, trojrozmerný priestor sa rozširuje. To vysvetľuje, prečo sa všetky galaxie navzájom vzdialujú. Môžeme to prirovnať k balónu bez vzduchu, na ktorom sú nakreslené body. Ak ho nafúkneme, všetky body sa od seba vzdialia. Ide o dvojrozmerný príklad. Priestor na povrchu balóna je dvojrozmerný, ale jav je v vesmíre rovnaký, len v trojrozmernom priestore. Dôležitá poznámka. Čo spôsobilo tento výbuch? Nikto nevie. Počiatok času. V momente výbuchu začal plynúť čas. To znamená, nemôžeme sa pýtať, čo bolo pred výbuchom, pretože pred výbuchom nič nebolo. Dôležitá poznámka. Toto je dramatický zlom vo vedeckom pohľade. Do polovice 20. storočia veda verila, že vesmír vždy existoval aj vždy bude. Hviezdy sa vznášali vo vesmíre bez akýchkoľvek dôkazov, že by niekedy niečo začalo. Ale od polovice 20. storočia veda súhlasí s tým, že čas mal bod začiatku. Vedeli ste, že od objavu Veľkého tresku existujú významní vedci, ktorí sa na vznik vesmíru odvolávajú otvorene a jednoznačne názvom stvorenie? Tu je úryvok z prednášky profesora Shagaj Necera z katedry astrofyziky na Tel Avivskej univerzite, ktorý sa zaoberá galaxiemi a čiernymi dierami. Profesor Necer získal v roku 2005 cenu Weizmann za výskum v presných vedách za jeho príspevok k astrofyzike. A dnes vieme, že to, čo bolo stvorené pri Veľkom tresku, v tej veľkej explózii, ktorá je zdrojom celej hmoty a energie vo vesmíre, najprv vznikla hmota. Vznikli protóny a elektróny, ktoré následne vytvorili jadrá, atómy, ktoré vidíme pred sebou, a tiež to viedlo k akumulácii hmoty, ktorá sa nakoniec stala všetkými galaxiami a hviezdami vo vesmíre. Pretože vesmír bol stvorený pred približne 13 miliardami rokov. Čo na to hovorí Tóra Izraela? Existuje úžasná zhoda s Tórou Izraela, ktorá už pred 3300 rokmi presne uviedla tieto charakteristiky stvorenia. Celá hmota celého vesmíru už existovala od prvého okamihu. V hebrejčine je koreň bar. Jediným koreňom, ktorý vyjadruje stvorenie z ničoho. To znamená, že predtým nič nebolo, a teraz je. Všimnime si, že tento sloveso sa v celej kapitole o stvorení v Tóre objavuje presne 3-krát. Pri vzniku hmoty, pri vzniku živočíchov a pri vzniku človeka. Vznik hmoty. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Genesis 1.1.
Vznik živočíchov. A Boh stvoril veľké morské zvieratá a všetky živočíchy. Genesis 1.21. Vznik človeka. A stvoril Boh človeka. Genesis 1.27. Všimnime si teraz, že podľa Tóry sa hmotné stvorenie objavuje len v prvom okamihu. V prvom verši. A to je všetko. Až do vzniku živočíchov, v 5. deň, už nie je v veršoch žiadne ďalšie stvorenie. Z toho sa poučili múdri Izraela, že celá hmota celého vesmíru vznikla v prvom okamihu. Odtiaľ sa hmota organizuje a formuje, prechádza procesmi a tak ďalej. Ale nová hmota sa už viac nevytvára. Jasne je názor rabína Nechémie v tomto podobenstve, že hmota, z ktorej bolo všetko, bola stvorená v prvý deň. Rabajnu Bachaj o Genesis 1.1 uvádza, že v tomto verši je vyjadrené stvorenie všetkého, čo existuje, a to v jednom okamihu. Poukazuje na význam koreňa bar, ktorý symbolizuje stvorenie z ničoho, a zdôrazňuje, že od tohto momentu sa hmota začína organizovať a formovať do rôznych foriem. A v prvej výpovedi, v prvom slove, bolo stvorené všetko. Or Hachaim o Genesis 1.1. Ďalej, že všetko bolo stvorené v prvý deň. Raši o Genesis 1.24. Ďalej, aby ťa poučilo, že všetko bolo stvorené v pôvý deň. Raši o Genesis 2.4. Toto, ako už bolo spomenuté, sa úžasne zhoduje s vedeckými objavmi len od polovice 20. storočia a bez akéhokoľvek vysvetlenia, ako mohli ľudia vedieť tieto informácie pred tisíckami rokov. Ak nie preto, že Tóra bola daná božským zjevením. Poznámka. Aj druhy, samec a samica, sa objavujú ako stvorenie je v Tóre. Muža a ženu ich stvoril. Genesis 1.27. A naozaj, ani na otázku, ako vznikli druhy, nemá veda dodnes odpoveď. Celý vesmír, jediný bod. Aj prvotný bod je uvedený v komentároch. Tu je. A hľa, v tomto stvorení, ktoré je ako malý, tenký bod a nemá v ňom skutočnosť. Boli stvorené všetky stvorenia na nebi a na zemi. Ramban o Genesis 1.1. Ďalej. A ukázalo sa mi, že tento bod, keď nadobudne tvar, je to, čomu mudrci hovoria kameň zakladania, Joma Nun Dalet Bet, z ktorého sa svet zakladá. Ramban o Genesis 1.1. Všimnime si, že Ramban tiež navrhuje konkrétne umiestnenie bodu, z ktorého sa celý vesmír rozšíril. Umiestnenie je kameň zakladania, nachádzajúci sa na Chrámovej hore, na mieste chrámu, v najsvätejšej svätyni. Z vedeckého hľadiska ide o konceptuálne umiestnenie, keďže podľa vedy sa celý vesmír nachádza v pôvodnom bode, ktorý sa rozšíril, ako sme vysvetlili vyššie. Výbuch. Prúd energie, ktorý zaplavuje celý vesmír. Podľa fyziky je svetlo v skutočnosti elektromagnetické vánenie. Rôzne farby, ktoré vidíme očami, pochádzajú z rôznych frekvencií týchto vlas. Existujú elektromagnetické vlny, ktoré sa nachádzajú mimo rozsahu ľudského videnia. Neexistuje žiadny rozdiel medzi nimi a inými elektromagnetickými vlnami, okrem frekvencie, a preto sú tiež svetlom. Presnejšie povedané, neviditeľným svetlom. Ako sme videli vyššie, veľký tresk zanechal až do dnešných dní kozmické mikrovlnné pozadie, žiarenie, ktoré zaplavuje celý vesmír od veľkého tresku. Ako sme teraz videli, elektromagnetické žiarenie, či už je viditeľné alebo nie, sa nazýva svetlo. Preto, ak by sme chceli zhianúť do dvoch slov udalosť obrovského výbuchu, ktorý zaplavuje celý vesmír elektromagnetickým žiarením, svetlom, nezaznamenali by sme to presne takto? A bolo svetlo. Mojžišova 1:2. A bolo svetlo. Niekto zapol svetlo. Tak, ako dnes pri zapnutí svetla v izbe zaplaví miestnosť žiarením, tak celá stvorenie začalo zapnutím svetla, ktoré zaplavilo celý vesmír žiarením. Tento verš je neuveriteľne presný. Počiatok času. Ako sme už spomenuli, až do polovice 20. storočia vedci predpokladali, že vesmír je večný, hviezdy sa voľne vznášajú vo vesmíre a vesmír vždy bol a vždy bude.
S objavením veľkého tresku sa vyjasnila vedecká myšlienka, že vesmír mal svoj časový okamih začiatku. A tu. Je to presne to prvé slovo v Tóre. Na počiatku. Genesis 1:1. Na počiatku. Bolo to časové bod, kedy všetko začalo. Čierne na bielom, pred 3300 rokmi. Medzistavný súhrn. Ak zhianieme, čo sme doteraz povedali, vidíme, že Tóra začína úvodom s výrazmi. Na počiatku stvoril Genesis 1:1. A prvou udalosťou, ktorá nastáva, je a bolo svetlo. Genesis 1:3. Slovo na počiatku poukazuje na začiatok času, čo vedci objavili až v 20. storočí. Slovo stvoril poukázalo na to, že celý materiál celého vesmíru existoval od prvej chvíle. Čo vedci objavili až v 20. storočí. Výrazy a bolo svetlo naznačujú prúd svetla, energie, ktorý zaplavil celý vesmír, čo vedci objavili až v 20. storočí. A ako sme videli, aj prvotná bodka sa objavuje v prameňoch, čo vedci objavili až v 20. storočí. Všetky tieto myšlienky sa zdali byť vedeckou fantastikou po dobu 3300 rokov od darovania Tóry do polovice 20. storočia. Ale odvtedy sa vedci v skutočnosti zhodujú a súhlasia so všetkými týmito tvrdeniami. Dnes vedci dokonca zachytávajú v prístrojoch prvotné svetlo a bolo svetlo. Úžasné, nie? Informácie, ktoré vedci nepoznajú. Teraz si všimnime, že v popise, ktorý sme uviedli vyššie, sa skrýva aj informácia, ktorá nie je v súčasnosti známa vede. Na to si pripomenieme otvorené vedecké otázky. Ako a odkiaľ prišiel celý materiál do tej prvej bodky? Čo spôsobilo výbuch? Odpovede sú jasne uvedené v pasážach Tóry. Odpoveď na prvú otázku, ako a odkiaľ prišiel celý materiál do prvej bodky, je: na počiatku stvoril Boh. Genesis 1:1. Na počiatku, teda na začiatku. Stvoril, ako sme videli, celý materiál celého vesmíru bol stvorený. Boh, Hospodin, kráľ kráľov, svätý, je ten, ktorý stvoril materiál z ničoho. To je aj dôvod, prečo vedci nenachádzajú odpoveď na túto základnú otázku. Odpoveď leží mimo dosahu vedeckých meracích prístrojov, teórií a vzorcov. Odpoveď na druhú otázku, čo spôsobilo výbuch, je: a povedal Boh, buď svetlo a bolo svetlo. Genesis 1:3. Hospodin, kráľ kráľov, svätý, povedal, buď svetlo. A hneď bolo svetlo, výbuch.